Práve ste si pustili podcast Vykroč, v ktorom vám Michal Kolek a Jaro Jeleník pravidelne približujú životný príbeh zaujímavej osobnosti nielen zo sveta športu. Všetky epizódy nájdete na štandardných podcastových platformách, ako sú Apple Podcasty, Spotify či Podbean. Ak sa vám podcast Vykroč páči, budeme radi, ak o ňom poviete svojim kamošom či vyzdielate na sociálnych sieťach. Ak máte tipy na nových hostí, otázky, ktoré sa chcete spýtať ich alebo nás, nechajte nám odkaz na facebookovom alebo instagramovom profile Vykroč alebo pošlite e-mail na vykroč.podcast@gmail.com. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Inšpiratívni ľudia Vykroč. Pozdravujú vás Michal a Jaro. Dobrý deň. Dnešnú epizódu nahrávame naživo priamo v rodisku nášho hostia, ktorým je ambiciózny a pracovitý muž, slovenský reprezentačný brankár, účastník viacerých šampionátov v mládežnických kategóriách, hráč maďarského klubu Ferencváros Budapešť. Miluje sushi, najradšej počúva horkyče z lyže a je slovenským hádzanom roka 2019. Marian Žernovič. V tejto epizóde sa okrem iného dozviete, prečo je Žerko hádzanárskym kráľom Slovenska, ako sa vôbec dostal k hádzanej, aké zmeny nastali v jeho osobnom aj profesionálnom živote odchodom do Budapešti, či je v športe dôležitejší talent alebo ochota na sebe tvrdo pracovať a mnohé ďalšie zaujímavosti spoza opony hádzanára roka. Žerko, ahoj u nás. Čaute, pozdravujem všetkých. Žerko, ahoj. Vyhlásenie ankety hádzanára roka 2019 sa udialo len včera. Žerko, aké sú tvoje bezprostredné pocity? Očakával si, že by sa hádzanárom roka mohol stať práve ty a prebrať štafetu po ďalšom odchovancovi považsko-bystrickej hádzanej Ľubomírovi Ďurišovi? Tak moje pocity sú určite neopísateľné, lebo ako možno už pred pár týždňami bolo v médiách povedané, sa to isté podarilo, dá sa povedať, moje snúbenici a veľmi sme dúfali, že sa to vlastne podarí aj mne, aby som mal taký vlastne krátku spomienku, že takýto rok sa nám niekedy podaril. Čo som to očakával, no keď už som videl tú finálnu šestku, tak vlastne som si hovoril, že sú tam veľmi dobrí hráči, bol tam Maťo Stranovský z Barcelony, tá bývalý hráč Barcelony, bol tam chlapec, čo hral Ligu majstrov, bol tam takisto Ľubo Ďuriš obhajca, ktorý hral v maďarskej lige neskutočné zápasy a ťahá svoj manšaft. Takže tak očakával som to určite, neočakával, ale trošičku som určite dúfal, že by sa to teda mohlo nejako podariť tento rok. A prečo si myslíš, že zo slovenského hádzanárskeho kráľa uplynulého roku si bol zvolený práve ty? Tak ja si myslím, že odkedy sa vlastne táto anketa dala tak do rúk ľuďom a hlasujúcim, tak veľmi zavažuje tá reprezentácia, ktorá je vlastne najviac medializovaná, najviac má divákov, lebo nejaké výkony nás všetkých, čo vlastne tu hádzanú robíme, nemôžu ľudia sledovať, čo sa týka na ligovej úrovni, možno tu na Slovensku, keď prídu do hal, ale najviac vlastne tie zápasy sú sledované a možno ich tam bolo pár, ktoré mi nejako vyšli a som sa dostal trochu do toho povedomia tých ľudí hlasujúcich. Ja len pripomeniem, v hádzanej to nie je tak ako vo futbale. Vo futbale nevyhrávajú prevažne brankári, vo futbale vyhrávajú útočníci, je to populárne. V hádzanej, a to som ani ja nevedel, som to musel dohľadať, brankári vyhrali, Mišo, pripomeň mi, koľkokrát túto anketu? Viac než 20 krát z posledných 40x rokov. Mega úspešný bol Rišo Štolchu, ktorý túto anketu vyhral 9 krát. Naposledy v roku 2013, takže Žerko, ty si istým spôsobom jeho následovník, po 7 rokoch vyhral opäť brankár túto anketu. Prosím ťa, čo to pre teba znamená, toto ocenenie? Je to ďalšie v rade tvojich ocenení, alebo je to, vnímaš to ako nejaký tvoj záväzok smerom a zodpovednosť smerom ďalšiemu rastu? Tak určite tých ocenení nebola rada, lebo my hráme kolektívny šport a nie je to tak, že príde nejaký turnaj a tenista si zoberie svoju cenu a ide preč, takže je to jedna z malých ocenení, ktoré sa vlastne v tomto športe dá dosiahnuť. Určite je to pre mňa fakt, že také, ja by som povedal, že som na to dosť hrdý, že môžem byť fakt na tom takom zozname tých ľudí, ktoré sa to podarilo vyhrať, lebo fakt sú tam mená, ktoré ani, či už teraz, nedávno, alebo v histórii, ktoré znamenali veľmi veľa pre tú slovenskú hádzanu. No a do budúcna ja stále idem to, čo som išiel doteraz. Stále budem makať, trénovať, baviť sa tým a či mi to prinesie možno aj takéto ešte niekedy, takéto ocenenie, to už uvidíme. Ale teda tam, jak hovorím, že proste je to, nemám to ani nejako opísať momentálne, lebo stále to je pre mňa čerstvé.
Ale záväzok, vrajím sa, záväzok má hlavne voči sebe, voči všetkému. Ja stále si chcem ísť a uvidíme, čo to prinesie. Jedna praktická otázka. Žijeme teraz stále v dobe koronavírusu. Vyhlásenie hádzanárov roka síce prebehlo včera, avšak nebolo osobne. Sošku už si videl? Kedy pristane na tvojej polici? Sošku som aj nevidel, ani som nejako nechcel vidieť. Soška už len taký ten klinec do toho celého na tú pamiatku. Ale takto to vyhlásenie trošku neprebehlo, trošku to tam boli nejaké technické problémy. Tak dneska ešte nás čakajú nejaké rozhovory. Tak uvidíme teda, že čo si na nás prichystali vlastne moderátori a to ocenenie vrajím, že podľa mojej informácie mi mal byť rozdané až na vlastne na najbližšom zápase proti Španielom, čo bude na Nepelu, myslím, že v Bratislave, neviem, či septembri alebo októbri teraz. Takže to tiež bude mať určite svoje čaro. Ja spomenul si hádzanárskú reprezentáciu a zápas proti Španielsku ako prípravu na majstrovstvo Európy. Aký by bol podľa teba tvoj pohľad a ten strašný rozdiel, keby sa ten zápas musel odohrať pred prázdnym štadiónom Ondreja Nepelu versus to, keby na tom štadióne bolo, dajme tomu, 5 až 10 tisíc divákov? Tak to myslím, že mohli ľudia vidieť aj na už spomínanom, teda nespomínanom ešte, ale na šampionáte OSNVNC proti volejbalovom, teda, čo bol v auguste na Slovensku, že vlastne tí ľudia dokážu dotlačiť tých športovcov do neuveriteľných výkonov a keby to malo byť celé bez divákov, tak jednak moc nevidím ani zmysel, aby to bolo na takom obrovskom štadióne, lebo to ešte viac možno deprimuje tých ľudí, že tá hala je taká prázdna. Tak ja veľmi verím, že už v tej fáze bude tá korona odtiaľto preč a budeme žiť normálny život a budeme si to môcť užívať aj my, aj všetci fanúšikovia s nami. Tak držíme palce, nech to tak je a radi sa prídeme do hľadiska pozrieť aj my. Ďakujem. K reprezentácii, ako k téme sa ešte v našom podcaste dostaneme. Žerko, prosím ťa, porozprávaj nám, aká je tvoja športová história. Hrával si aj iné športy a prečo si sa rozhodol práve pre hádzanú? Ja o tebe viem, že dominantným športom vo vašej rodine je šach. Prečo teba nepritiahol šach, ale hádzana? Tak začnem to teda históriou, že ja som vlastne s hádzanou začal ešte na základnej škole asi 10 rokov a myslím, že teraz neviem presne povedať, ale myslím, že ten šach som hral už predtým. A tiež nejako zároveň s tým som začal hrať aj šach, lebo ako sám povedal v našej rodine, teda aj otec, aj brat hrávajú šach ešte doteraz, stále aj ligu. No ja to určite za šport považujem, lebo človek si povie, že tam len sedí za stolom a nič sa nedieje, ale v skutočnosti som taký zničený prišiel z tých tréningov šachových, že to človeka fakt psychicky vyčerpá, lebo stále sa musí sústrediť. Prepáč, že ti do toho skočím, len ja neviem, či vieš, ale ja som s tvojim bratom chodil do jednej triedy na gymnáziu v Považskej. Pamätám si, čo mi on napísal, keď som hrával za dorast futbal. On mi napísal na také záverečné tablo medzi spolužiakmi, tak mi napísal želanie, že futbal, to čo je za šport, 22 magorov beha za loptou a nakoniec ju aj tak odkopne. No, tak každý má svoje obľúbené športy. On, myslím, že tento názor by ti povedal si aj doteraz, lebo síce sleduje aj iné, ale futbal to zrovna teda nie je. Rád si pozrieš to aj hokej, alebo neviem, momentálne šípky, snúker. No ale tak, jak hovoríš, no, že ten futbal napríklad ani vo mne moc nejako netkvie, ani ho nejako nesledujem extra. Skôr sa radím teda na tú hádzanu, ktorú vlastne milujem a ktorú sledujem či už v telke, alebo naživo sa idem pozrieť nejaký zápas, som bol v Kolíne na Final Four, alebo všade možno na Final Four SEHA ligy vo Varaždine. No a aby som teda pokračoval v tej svojej teda kariére, tak potom to vlastne bolo tak, že som tu vlastne všetky kategórie prežil po Považskej Bystrici. Podarilo sa nám hrať niekoľko titulov, lebo ako je známe, tak tu bola veľmi dobrá mládež a ešte stále je, aj keď neviem, či až taká dobrá, ako keď sme tu boli my. Lebo keď už som pár rokov zadu čítal nejaké že obrovské úspechy, že niekto skončil tretí, štvrtý v nejakej lige, tak my sme tretí, štvrtý, keby skončíme, tak sa tým vtedy ešte ani moc nechválime. Radšej ani by sa ani nás nepísalo asi, lebo predtým bolo to takéto finále pre nás samozrejmosť, ale taká je momentálna situácia. No a neskôr to vlastne bolo tak, že Vlhovci potrebovali brankára, ja som tu moc priestoru nedostával, pretože tu bolo veľmi, veľmi veľa kvalitných brankárov, ja som sa ako na nich nejako nehneval, len som im proste naznačoval, že ja chcem chytávať, že ja tu sedieť proste odmietam na lavičke. No a tak sa Považská Bystrica dohodla s Vlhovcom na hosťovanie, za čo chcem možno aj takto poďakovať, lebo pokiaľ viem, tak za to možno ani
nemali nejaké veľké finančné nároky na to, aniže len proste chceli aj mne dobre spraviť, aby som proste chytával a videli to vo mne. Takže to bolo super pre mňa a od prvých mesiacov tam už vlastne Sporta sa na mňa začala pýtať, že teda by sa tam chcelo stať aj neskôr. Čo vlastne vyústilo až do toho, že som tam chytala 5,5 roka, veľmi pekných 5,5 roka, na ktoré veľmi rád spomínam, kde sme vlastne získali aj nejaké úspechy a ďalej no už to nasledovalo, už iba pol roka Šala vlastne, čo bol tiež klub, kde som sa veľmi dobre cítil, lenže po toho pol roku vlastne prišla ponuka z Maďarska, ktorú som jednoznačne chcel využiť a ísť tam, pretože jednak som skončil vysokú školu, chcel som sa posunúť ďalej a vieme, že tá maďarská liga je veľmi dobrá. Tak to je zatiaľ moja krátka kariéra. Výborné. Šach strátil síce nádielného veľmajstra, ale myslím si, že si sa rozhodol veľmi dobre a nemyslím si to iba ja. Tvoje všetky úspechy a nedávne ocenenie včerajšie svedčia o tom, že to bolo vynikajúce rozhodnutie. Žerko, máš podľa seba talent aj na nejaký iný šport? Išiel by ti aj nejaký iný šport tak dobre ako hádzané? Ja neviem toto moc posúdiť, ale ja som hrával od malička, síce nie na nejakej úrovni, že by som chodil na nejaké pravidelné tréningy, alebo tak všetky športy s chalami z osídliska, tam jak sme vyrastali, tak športy, ktoré nemajú názov, sme si vymýšľali, proste len to možno rozvíjalo nejakú činnosť, ktorá vlastne ani není nejako vyhľadala v nejakom športe, alebo možno je tam úplne okrajová, možno aj tá mi pomohla, takže neviem, či nejako úplne nejakom konkrétnom športe, ale rozhodne ma všetko bavilo. Všetko ma bavilo, ale tu v Poviazke bola hádzaná, takže som rád, že tu bol nejaký šport, ktorý bol na veľkej úrovni a ešte stále chalani hrajú v finále ligy a vyhrali pohár nedávno. Takže no, neviem, či aj v iných športoch. Ping-pong možno, lebo tie reflexy, možno som si, neviem, či tam vytrénoval na hádzanú alebo hádzanú ma k tomu ping-pongu, ale možno ping-pong ma bavil. Keď sa ešte budeme držať trošku pri tej hádzanej, vieme o tebe, že ty si v počiatku vôbec aj nechcel byť brankárom. Dokonca, ak máme správne informácie, tak na základnej škole si napísal sloh o tom, aké to musí byť úžasné, keď hráč príde na palubovku, dá gól, aplauduje mu celá hala. Napokon si však predsa len v bránke skončil. Ako by si charakterizoval tvoj súčasný brankársky štýl a prečo? A čo vlastne odlišuje výborného brankára od toho takého dobrého alebo priemerného? No tak, kde začať? No môj štýl, neviem, či ja by som mal nejaký špecifický štýl, ktorý to už mi viac ľudí povedalo ešte v doraste a možno doteraz mi hovorí, že sa im nepodobá moc na nejaké štýly svetových brankárov a že by sa zrovna podľa mňa učebnica nejaká dala nafotiť, aby si to nejaké brankári prebrali. Už aj tu vlastne od nejakých tých mladíckých kategórií bolo skôr povedané, že chytaj a nebolo povedané nejako, že nejaké extra pravidlá alebo niečo také. Samozrejme, že tréneri ma usmerňovali v nejakých tých základoch, bez toho by to určite nešlo. No a čo odlišuje to výnimočného brankára od dobrého? Ťažko povedať, podľa mňa je to veľmi veľa o psychike a o čítaní. Že môže človek vedieť rozštepy, vykopávať nohy a neviem čo všetko, ale keď je psychicky na tom zle, keď proste si neverí, alebo keď nevie čítať tú hru, nevie mať dobrý timing napríklad, tak toto sú všetko také detaily, ktoré proste človek nepochopí, až kým možno v tej bráne stojí. Čiastočne si na tú otázku, ktorú sa ťa chcem spýtať, už odpovedal, ale povedz prosím ťa ešte raz špecificky, čo bolo v tvojom športovom raste podstatné, dôležité, čo tebe fungovalo najviac a čo z toho môžeš odporučiť dnešnej potom športujúcej mládeži? Tak ja myslím, že aj na Islande robia niečo podobné, že oni vlastne sa do veľmi dlhého veku venujú všetkým možným športom. Myslím, že Gudnvalur Sigurdsson, ľavé krídlo, ktorý bol svetové, čo hral v Barcelone, neviem, všade bol ešte v nejakých kategóriách kapitán reprezentácie islandské vo futbale. A potom sa rozhodol až pre hádzanú. Takže rozvíjať všetko, čo sa dá a proste nesedieť doma, trénovať aj hocičo, aj proste, ja neviem, keď máte iba jedného kamaráta, ktorý chce niečo hrať, tak môžete hrať tenis, môžete hrať ping-pong, môžete hrať hocičo. Ale no vraj, no my som aj tú výhodu, že sa nás zbehlo 30 a ešte boli ľudia, ktorí nemohli hrať, ktorí som proste povedali, že sa nezmestíte, tak nehráte. Teraz je ten problém opačný, zavoláte 5 kamarátom a 4 povedia, že nejdu. Takže jednoznačne vybehnúť von, chytiť sa všetkého, čo vás baví a čo chcete proste robiť. Posúďme sa teraz trošku k inej téme, k našej reprezentácii. Naša reprezentácia už dlhý čas chýba na vrcholných podujatiach. Ako si to ty vysvetľuješ? Ako si vysvetľuješ túto stagnáciu našej hádzanej, ktorá ešte ako súčasť Československa bola v minulosti hádzanárskou veľmocou? A čo je podľa teba potrebné zlepšiť, aby sme sa dostali na tie miesta,
kam sme historicky patrili? No tak, možno som už začal trošku odpovedať na túto otázku, že tie deti proste chýbajú, čo sa týka nielen vonku na ihriska, že následne to spolu určite súvisí, že z výberov sa stali nábory, kde keď sa vlastne z x ľudí vyberali ľudia, ktorí budú hravať tú hádzanú, sa robia, takže sa chodí po školách a nechcem povedať, že prosia, ale snažia sa nejako inšpirovať tie deti, aby proste prišli na ten šport a poďte zrovna na hádzanú. No a prečo chýbame na tých šampionátoch? No celkovo ja si myslím, že sme trošku možno zaspali celú tú dobu, že všetci nás začali dobiehať celkovo a to nie je iba ohádzané, možno aj môžeme vidieť, že aj v hokeji už nie sme predsa len v tých finále, kde sme ešte nedávno zažívali, že hráme nejaké semifinále o medaily a podobne. Takže to je, myslím, že celkovo šport a tá podpora tu trochu na Slovensku stagnuje, aj sa týka toho zákonu športu, neviem, či bol hra najšťastnejšie navrhnutý, respektíve uplatnený. No a čo už konkrétne v hádzanej teda zlepšiť? Ťažko povedať, no možno nám pomôže teraz aj to, že Peťa Kukučka sa stala teda trénerom a že bude tu dlhšie s nami. Verím tomu, že teda to nebude tak ako s poslednými trénermi, ktorých zmenili po roku, rok a pol a potom vlastne celá tá práca, čo sme s nimi odviedli, sa mohla zahodiť do koša. Takže verím, že toto bude fajn. Celá atmosféra v repre sa určite aj zlepšila po zmene pána trénera Jensena. Je to tam úplne, že sa tam tešia. Takže to bol určite výborný krok a verím, že to bol teda jeden z tých prvých, ktoré sme teda potrebovali zlepšiť, ak ste povedali. Začiatkom roka 2022 bude Slovensko spolu s Maďarskom a to je pre teba niečo také špecifické, keďže pôsobíš v hlavnom meste Maďarska, premiérovo organizovať majstrovstvá Európy v hádzanej. Pôjde o fantastickú možnosť, ako spropagovať hádzanú v našej krajine. A ja už teraz viem, že Slovenský zväz hádzanej pripravuje viacero aktivít na podporu tohto podujatia. Ale čo sa týka športovej stránky, ako sa naša reprezentácia pod vedením trénera Kukučku pripravuje na toto podujatie a aké sú jej ambície tvojim pohľadom? Tak my sme už tú prípravu, dá sa povedať, mohli začať teraz, keďže sme bohužiaľ vypadli z Litvou v tej prvej fáze kvalifikácie, tak čo sa týka nejakých ďalších kvalifikácie, než podľa mňa nečaká nič až samotné majstrovstvo. Takže máme na to takmer, no už odteraz rok a pol, od vypadnutia takmer 2 roky na to, sme na to pripravili. Takže toto považujem za takú malú výhodu možno proti nejakým týmom, čo ešte hrajú tie kvalifikácie. A my musíme skúsiť túto výhodu pretaviť vlastne v to, že všetko dáme do toho, aby sme ten šampionát odohrali tak, aby to všetkých bavilo, aby sme tu hádzanú fakt, že ukázali, že vieme hrať aj napriek tomu, že na tých podujatiach teda chýbame a nás porážajú proste tými, ktoré nás pár rokov dozadu ani sme s nimi nehrávali, lebo hrali v takej fáze, že my sme už hrali možno skupinu, oni hrali tieto prvé. No a naše ambície, takže, tak jak som povedal, no, hlavne uvidíme, ako budeme mať teraz rep. Budeme sa snažiť samozrejme každý ten zápas vyhrať, ako aj doteraz. Ale všetci vieme, že tá Európa je najťažší turnaj, že je to ťažšie ako majstrovstvá sveta. Tak uvidíme. Uvidíme, vravím. Ťažko sa to teraz hovorí. Verím, že tú formu si tak načasujeme, že budeme minimálne nejakými dôstojnými supermi, keď teda dostaneme nejakých velikánov a keď dostaneme tým zvládateľné týmy, tak verím, že aj tie domáce prostredie nám pomôže k tomu, aby sme sa dostali čo najďalej. My veríme, že slovenský hádzanár minulého roka bude pri tom a bude takou oporou, ako si ho ja pamätám z reprezentačných zápasov v minulom roku. Ďakujem. Ak sa môžeme vrátiť ešte naspäť na klubovú úroveň z reprezentačnej, ešte by ma zaujímala jedna vec. Napriek tomu, že si vyrastol v Považskej Bystrici, do seniorskej prvoligovej bránky alebo extraligovej si sa pravidelne dostal už v spomínanom Lhovci, s ktorým si získal 4-krát striebro, 1-krát bronz. Po prestupe do Šale takisto iba striebro. Prečo sa ti vlastne nikdy Slovenskú ligu vyhrať nepodarilo? Nech to pekne povedal, že iba striebro, tak ako je to samozrejme iba striebro, každý chce získať ten titul, ale musíme proste uznať tie kvality Prešova, či už teraz alebo predtým, oni potvrdzujú každý rok, že ten manšaft aj podmienky majú porovnaní teraz s ostatnými týmami na Slovensku úplne na jednej úrovni a vyzerá tak, že tak ešte dlho aj bude. Takže nám sa myslím, že vo finále ani v jednom nepodarilo ani jeden zápas vyhrať, že my sme každý deň prehrali 3-0. Možno už každý bol v hlave taký uspokojený s tou striebornou medailou, že vlastne to bol taký náš cieľ, ale to by som k tomu až tak neprikladal. Samozrejme už potom sme tie ďalšie tretí rok, napríklad štvrtý, už to nebolo uspokojené, lebo už sme si povedali, že dobre, že druhých miest už máme dosť, ale jak som povedal, ten Prešov ukazoval svoju kvalitu a ukazuje ju dodnes.
A Prešov je stále ešte niekde inde na Slovensku a otázka je, ako dlho ešte bude. Keby sa stala hypotetická situácia, že dneska večer ti zavolá majiteľ Tatrana, pán Chmeliar, a povie ti: Žerko, chceš vyhrať Slovenskú ligu? Zajtra sa hlas u nás. Čo by si mu na to povedal? Tak ja mám platnú zmluvu s Ferencvárosom Budapešť, kde sa veľmi dobre cítim, kde pravidelne chytávam a nemám žiadny dôvod vlastne sa momentálne to meniť. Určite ten titul by bol pre mňa lákavý, pretože každého chce vyhrať a v tej mužskej kategórii mi stále chýba a možno raz, že sa tam dostajeme do toho Prešova, nikdy človek nevie, či to bude možno o rok, o dva, o 5, o 10 alebo nikdy. To záleží nielen odo mňa, záleží to, ak si sám podal od pána Chmeliara, ale nikdy by som to nevylúčil, ale v momentálnej situácii by som asi povedal, že momentálne moje miesto Budapešti. Už niekoľko rokov pôsobíš v Budapešti, v klube Ferencvároš, v kvalitnej maďarskej líge, kde v bránke čelíš strelcom zo špičkových klubov, zo Segedu, Vespremu a podobne. Žerko, skús prosím porovnať úroveň a podmienky slovenskej a maďarskej ligy. V čom vidíš najväčší rozdiel v organizácii v porovnaní so slovenskými klubmi, v ktorých si pôsobil? Tak celkovo to môžeme prekopať úplne od základov až úplne povrch. To od prvého dňa v Ferencvároši, keď som tam išiel zmluvu podpisovať, keď mi ukazovali halu a celé zázemie vo Ferencvároši, ako máme posilovňu, ako som prišiel do haly a mali tam človeka, ktorý vlastne sa staral čisto iba o to, aby sme mali svoje veci. Že to vlastne ide znova, sa môžeme vrátiť okrok späť. Majú na to dostatok peniazy, aby si takého človeka mohli dovoliť. Tu je to tak na Slovensku, že jeden človek urobí možno robotu piatich ľudí, čo tam, pretože to nejako lepia. Samozrejme, nevrám, že to je chyba klubov. Ide to zase znova od vrchu. Neviem, ako je tu riešená moc tá podpora klubov. Takže podmienky, čo sa týka finančné, aby si mohli vytvoriť, majú oni. Takže krok sú úplne minimálne, ten jeden krok sú popredu. No a samozrejme, s týmto rastie všetko, aj ten záujem tých detí. Veľakrát sa stane, že my máme tréning a po nás má napríklad, ja neviem, majú tréning starší žiaci. A na tribúne sedia možno starší dorastení, ktorí majú za 3 hodiny tréning, ale sedia na tej tribúne, pozerajú to, majú tam hore stoly, kde si môžu písať domáce úlohy, pritom sa dívajú na tréningy, majú pri hale hneď bufet, kde si môžu dať možno nejakú kávu hocikedy, alebo možno v ich veku ešte, keď kávu nepijú, tak aj minerálku. Takže sú tam vytvorené podmienky na úplne všetko, sa týka týchto sociálnych vecí. No a v Povazkej, v Lohovci a v Šali, tak myslím, že ešte na slovenské pomery som pôsobil v tých lepších kluboch. Mne napríklad v Lohovci prvé roky samozrejme nič nechýbalo, tam to bolo, myslím, že na veľmi vysoký úrovni, boli sme tam veľmi dobrý manšaft. Čo sa týka aj týchto vecí, ktoré som spomínal, že nebol nejaký problém s nejakými vecami alebo nejakými drobnosťami, že by sme nemohli sa iba sústrediť na hádzanú. To aj takisto v Šali toho pol roka, ja hovorím, ja si tam nemôžem na nič sťažovať, sa cítil veľmi dobre. Ten prestup prišiel proste preto, že to je tá maďarská liga, no, že proste niekde inde. Okrem finančných zdrojov na podporu hádzanej je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitý prístup trénerov, vzdelávanie, výchova mládeže. Vieš prípadne zabrnúť aj do tejto témy a porovnať kvalitu trénerov, myslím, maďarských so slovenskými, systém ich vzdelávania. Vieš k tomu niečo povedať? K tomu systému vzdelávania celkového možno toľko, že chlapci, ktorí s nami trénujú a sú ešte v tých kategóriách, teda, že chodia do škôl, tak pokiaľ len tak nemajú absolútne žiadne problémy s uvoľňovaním na tréning, že škola sa dá sa povedať im veľmi vychádza v ústretí v tomto, že napríklad keď potrebujú vycestovať na zápas, zostanú nejaké domáce úlohy alebo ich uvoľnia proste bez nejakých väčších problémov. No čo sa týka trénerstva, to som chcel povedať, že tréneri vlastne my si veľmi ľahko necháme podľa mňa uísť tých ľudí, čo naberú veľmi veľa skúseností cez teda svoju kariéru napríklad a po kariére nedokážeme vytvoriť to pracovné miesto, aby mohli byť pri tých deťoch. Už som spomínal toho pána, ktorý sa stará iba o tie veci. Trénuje k tomu, myslím, že žiakov alebo dorastencov. Proste oni si tých ľudí nedajú tak, že napríklad ako na Slovensku, že človek robí 8 hodín niekde a potom ide otrénovať deti dvakrát do týždňa. Zapracujú ho do toho klubu, aby vlastne v tom klube mohol byť celý vlastne ten svoj pracovný deň, takže on tam ráno príde, je v hale, stále sa tam pohybuje okolo hádzanej, keď niečo treba. Vedia to vytvoriť, vedia si týchto ľudí, tie svoje legendy, ktoré vlastne odohrali v tých kluboch nejaké roky, vedia si ich udržať, aby pri tej hádzanej ostali a či už vlastne finančne, keď to nestačí, dávim k tomu nejakú malú prácu, k tomu ďalej sa stará o jedlo a trénuje žiakov, proste dokážem spraviť také
dvojroboty, ktoré tu na Slovensku si človek musí zháňať úplne všelijakými obklukami a potom unavený z robotky príde domov, tak si rozmyslí, či ešte potom pôjde za, bohužiaľ musím povedať, za pár euro trénovať nejaké iné deti. To už väčšinou je väčšinou na tom, hovorím, že sú veľmi veľkí nadšenci, tie hádzané majú veľmi radi. Mne sa páči, ako si spomenul to prepojenie s legendami. Takisto vieme veľmi dobre, že Szeged či Veszprém sú v maďarskej lige niekde úplne inde ako zvyšok ligy, takisto ako u nás Prešov. Je parádne vidieť aj nielen legendy, ale aj tieto ikony a idoly svoje pre mladých hádzanárov a mladé deti. A vieme dobre, že vo Veszpréme je pekná, krásna 5-6 tisícová hala a býva tam strašne veľa divákov. Mňa by zaujímalo, ako je to u vás vo Ferencvároši. Predsa len Ferencvároš je vo veľkom meste v Budapešti, kde je veľká konkurencia športov typu futbal, možno aj vodné polo, možno aj hokej, ktorý hral teraz aj Slovenskú hokejovú extraligu. Ako je to u vás, čo sa týka počtu divákov a aké aktivity klub ako Ferencvároš, teraz myslím tú hádzanársku odnož, robí na to, aby sa táto návštevnosť zvýšila? No ten si počtom divákov máme samozrejme trošku problémy, ako si sám povedal, sme veľké mesto, ľudia majú veľmi veľa možností. Ešte zvlášť mi ako Ferencvároš, hádzanárska časť má väčšiu tradíciu, čo sa týka ženskej zložky. Pretože ženy hrávajú pravidelne Ligu majstrov, neviem, hrávajú finále svojej ligy Ferencvároš. Ja keď som prichádzal pred tomi rokmi, boli nováčikovia v súťaži po niekoľkých rokoch, oni niekoľko rokov dozadu predtým hrali, ale následne tam boli nejaké problémy a museli sa znova prepracovať do najvyššej súťaže, takže dá sa povedať, že teraz táto nová doba Ferencvárošu sme v najvyššej súťaži, teda tretí rok. Takže tí ľudia, dá sa povedať, že keď chcú vidieť hádzanú, prídu na ženy. Ku nám chodí možno nejakých 300-400 ľudí, keď je lepší zápas, samozrejme, tak sa prídu pozrieť na tie hviezdy Veszprému a Szegedu aj plná hala. No, aké robia aktivity k tomu? Ako som spomínal, tie pracovné miesta, tak my máme napríklad čisto jedno človeka, ktorý robí iba marketing, ktorý sa stará o to, aby presne tí diváci chodili, aby tie deti mali čo robiť, keď tam prídu, aby tam mohli teda chodiť rodičia aj s deťmi, aby o tom ľudia vedeli, že sa niečo hrá, všetko. Na každom našom tréningu je točí videa, robí s nami rozhovory, len zase to sa úplne ináč robí, keď je to človek, ktorý to má popri ďalších iných 7 veciach, čo má ešte robiť, ktorý urobí možno jeden článok do týždňa. Aby sa nepovedalo, že ten marketing si neplní a je to úplne iné, ako to robí človek, ktorý je čisto určený na to a vlastne čo je výsledok celého práce je to, aby tam tu ľudia boli. Ja doplním Michala, asi máme predstavu o tom, čo sa v klube deje počas sezóny, keď sú zápasy a žije to tam. Povedz, Žerko, že čo sa v tom vašom klube deje mimo sezónu, možno 2-3 mesiace, keď sezóna teda nie je. No, mimo sezóny máme my samozrejme prípravu na tú sezónu, čo sa týka kondičných a silových aspektov. No, tejto úplnej prestávke v tomto jednom mesiaci viem, že tam sa konajú kempy pre deti, že náš tréner organizuje svoje hazardské kempy, neviem, či konkrétne v našom klube, ale myslím, že to robí aj tam teraz, keď je tam teda trénerom. Takže a ďalšia vec je, že ten klub sa úplne nezastavil. Nám sa síce ako mužom tá súťaž skončila, lenže pokiaľ vieme, ak si pamätám aj tu u nás na Slovensku, to bolo tak, že muži už skončili, ale stále sa hrali ešte dorastenecké súťaže, sú predsa len dlhšie, oni to majú nejako ináč celé natiahnuté. Takže život sa tam úplne nezastavil, stále sa tam ide hádzanou a všetci tam trénujú, kto ešte môže. Zmeňme teraz trošku klubový život za osobných. Ako sa zmenil tvoj prístup k životospráve, k tréningom, tým, že si odišiel do Budapešti? Upravil si napríklad svoju stravu, žiješ športom 24 hodín denne, alebo robíš skrátka niečo inak, ako si robil na Slovensku a čo by si odporúčal iným športovcom? Tak, keď som prestúpil do Ferencvárošu, tak po prvých možno, neviem, to ani tam nejako časovo, ale po nejakom času som si uvedomil, že teda sa zo mňa môže stať profesionálny teda hráč na možno x rokov, môže sa tým živiť, môže sa tým baviť. Na Slovensku nehovorím, že som nemal tie tvrdé podmienky, vrajme v kluboch, kde som pôsobil, tak som bol maximálne spokojný. Ale predsa len, keď už človek prie do hentak fungujúceho klubu, tak zrazu začne do toho viac vidieť. Zrazu začne viac vidieť, že takto to proste môže ísť, takto to môže ísť aj viac ako len tak, že OK, že hrám nejakú hádzanú, ale že sa to dá možno pretaviť na niečo viac. Že sa tým dá fakt dobre baviť, živiť. A čo sa týka tých zmien, tak neviem. No, životosprávu som ja potreboval zmeniť určite, čo sa týka mojej stravy, lebo tak už ako si ty mal na začiatku napísané mojich 90-ky, ale som ťa chcel opraviť, že mám menej, tak proste tá váha určite v nejakých momentoch bola u mňa trošku vyššia. Mal som aj 97, mám taký rekord, ak si dobre pamätám, a to už nebolo určite všetko v poriadku.
Takže stravu som si zmenil, prečítal som si nejaké knihy, nejaké veci, začal som sa samozrejme zaujímať aj o takéto veci, lebo to k tomu športnému výkonu a k tomu športnému životu patrí aj tá strava. Takže to bola možno taká moja najväčšia zmena. A takisto vlastne ja zároveň, ak som prestúpil do Budapešti, som sa stal profesionálom z toho pohľadu, že sa mi skončila škola. Takže už som nemusel myslieť na to, kedy mám skúšku, že ešte po tréningu sa musím učiť a niečo podobné. Keďže ja som tú školu bral maximálne vážne, takisto ako hádzanú, ja nechcel som tam nič flákať, tak som sa sústredil aj na ňu. A teraz mám vlastne, pretože mi dá sa podať iba tú hádzanú a môžeme dať úplne všetko. A v tvojom bežnom dni v rámci plnej sezóny sa nachádza čo iné okrem hádzanej? Ako vyzerá tvoj taký bežný deň v plnej sezóne hádzanárskej počas tých 8, 9, 10 mesiacov, keď hráte hádzanú? No, záleží dosť, či je to vlastne ten deň, kedy sa deje dvojfázový tréning alebo jednofázový. Keď sa deje teda dvojfáza, ráno samozrejme spím najdlhšie ako sa dá, potom si absolvujem prvý tréning, po tréningu obed a po obede znova oddychujem, aby som mohol na ten druhý tréning prísť znova čo najviac pripravený a čo najlepšie oddychnutý, aby som mohol znova trénovať naplno. No a znova večer prídem a znova iba nejaká večera a možno nejaký film na koniec. Takže ten dvojfázový tréning mi ubehne veľmi rýchlo, ten teda deň s dvojfázovým tréningom mi veľmi rýchlo ubehne. Tam sa nejako okolo toho, len výnimočne, sa mi to podarí nejako zmeniť, keď potrebujem čo súrne vybaviť alebo niečo také. No a jednofázový tréning, tam má človek viac času na všetko. Máme ho vlastne od stredy do piatku, máme jednofázové a už sa blíži aj ten zápas, už tam toho viac, už to viac také špecifickejšie, že napríklad viac sa venujem videu, samozrejme, lebo v tých dvojfázových predstavne na to ani energia, ani čas. Takže video, iné prípravy na zápasy. Teraz v poslednej dobe sme sa celkom naučili na jogu, takže aj tu začnem určite robiť počas týchto voľných chvíľ. A nejako tak vyzerá môj deň. Nespomínal si ešte učenie sa maďarčiny. To patrí do ktorej časti? To patrí nám do stredy po obede, lebo v stredu máme iba jednu fázu do obeda. A po obede teda väčšinou v stredu absolvovám hodiny s učiteľkou maďarčiny, ktorú vlastne nám tiež klub zabezpečil. Čo je tiež myslím, že veľmi dobrá vec. To neviem, ako to funguje v iných kluboch, ale je to vlastne... Je to vlastne učiteľka, u ktorej si sám dozhodnem termín, je to úplne, dá sa povedať, že prispôsobuje sa ona nám. Keď je problém napríklad so stredom, že sa nám prehodí, že tam hráme zápas, tak mám hodinu vo štvrtok alebo niečo podobné, alebo nám dá nejaké úlohy na doma. A samozrejme, keď teraz sa už nedá vôbec, tak stále ja tu maďarčinu sa chcem učiť, lebo už tam žijem, poviem teraz, že teraz bude štvrtá sezóna. Takže ja veľmi rád si pokecam so svojimi spoluhráčmi a keď na začiatku sa to moc nedalo, tak myslím, že tá maďarčina sa mi veľmi hodí aj v tomto smere. Ako to vlastne teda vyzerá počas tréningu? Nie je tam asi veľký počet legionárov. Na začiatku si nemal problémy tým, že si po maďarsky nerozumel. Prekladal ti niekto do angličtiny a dnes už sú všetky pokyny maďarčenia. Rozumieš im alebo takisto ešte potrebuješ nejakú časť preložiť? Ja som prvého pol roka v Maďarsku bol jediný legionár v týme. Lenže ja už keď som podpísal zmluvu, čo bol myslím nejako v apríli, v tej sezóne predtým, tak som začal učiť maďarčinu. Nechcel som tam prísť a nevedieť ani zaťať s chalami a proste viem, už teraz viem, som napríklad aj nevedel, že maďaristo dokážu dosť oceniť, keď sa niekto chce naučiť ten ich jazyk, lebo oni sami vedia, že to není zrovna najľahší a najvyužiteľnejší jazyk na svete. No, neskôr sa samozrejme stále lepšilo. Ešte toho prvého pol roka som mal trénera, ktorý vedel anglicky, takže samozrejme sa dalo s ním tak rozprávať, odtedy nás mali trénera, ktorý moc tú angličtinu neovláda. A zase na posledný rok mi tam pribudol Kuba Mikita, takže keď hoci či mám problém, tak mi preloží, keďže on žije 12 rokov v Maďarsku, on rozprával plynule, fakt fantasticky. Ale už aj ja sa chytám, už čo sa týka tých tréningových vecí, keď tréner niečo hovorí, nejaké pokyny, alebo na tréning, keď niečo potrebujem v obchode vybaviť, tak s tým problém už taký nemám. Horšie je to s nejakými úradnými vecami, alebo niečo takým, to určite ešte na to si vôbec neverím, ale mám teda, ako som povedal, buď Kuba Mikitu, alebo Maťo Mazák mi veľmi vie pomôcť v tomto, keď potrebujem niečo vybaviť, takže mám pri sebe aj ľudí, ktorí mi pomôžu v každom smere aj v tomto. Ja keď som ako malý chlapec s otcom mojim chodil na hádzanú do Považskej Bystrice v časoch jej najväčšej slávy, tak som si vždy myslel, že do brány postavili toho najmenej obratného a najširšieho chlapíka. A myslel som sa dlhé roky, ty sám si, ako si sám povedal, istým spôsobom v minulosti bojoval s nadváhou, potom si tú váhu upravil a úspechy sa dostavili. Povedz nám, Žerko, ako sa udržuješ v kondícii počas celého roka?
Pridávaš si aj niečo naviac mimo oficiálnych tréningov s mužstvom? Máš nejaké svoje špeciálne cvičenia? Spomínal si jogu? Sú tam zaradené nejaké dynamické cvičenia alebo na postreh? Povedz. No ja tým poviem k tomu, že ja som bol asi tiež ten zrovna, ktorý bol ten možno najmenej obratný a taký najväčší. Možno preto som bol ja tá voľba, ktorý pre trénera teda. Ja som možno tá voľba, ktorú si zvolil, že on, ty budeš brankárom. Aj keď ja som s tým teda moc nesúhlasil, ako je už z pár článkov teraz známe. No a už teraz momentálne taká plus robota pre mňa je hlavne to, že ja sa nezastavím, ani keď máme napríklad fakt, že týždeň voľno. My od soboty nemáme žiaden povinný plán a už som odtedy bol cvičiť, behať na bicykloch. Jednoducho všetky športy ma bavia. Keď mám voľný deň, keď príjem niekedy na víkend iba, tak si zahrám hneď tenis s niekým. Takže znova sa možno stále rozvíjam v tých, nechcem povedať, že rozvíjam, lebo nie je to na nejakej pravidelnej báze, ale znova sa chytím všetkého, čo má nejakú aktivitu a čo ma stále baví. Takže to je pre mňa taká plus práca, plus tá yoga. To je teraz také najčerstvejšie teda, čo sa nám teraz počas tohto nechceného voľna, čo majú všetci športovci, teda podarilo vymyslieť, aby sme teda ten čas nejako vyplnili a myslím si, že to bolo veľmi dobre, čo som sa aj trošku viac dočítal okolo iných športovcov, čo tú jogu teraz veľmi, veľmi začali praktizovať, tak vidím, že to nie je len tak, že my sme si niečo vymysleli, ale že to fakt má nejaký zmysel, že sú to fakt veľkí športovci, ktorí tú jogu robia a pomáha im to v tom výkone. Stať v bráne házenárskej a čeliť bombám od špičkových strelcov musí byť môjim laickým pohľadom nesmierne náročné. Zachovať pokoj a kľud, keď niekedy na výkone brankára stojí výkon celého mužstva, nebodaj reprezentácie. Aká, ak vôbec je tvoja mentálna príprava na zápas? Sú niekedy zápasy, v ktorých si doslova v tranze? Tento stav sa opisuje ako tzv. Flow, kedy si absolútne ponorený do hory a nič ťa nevyvedie z tvojej rovnováhy a pokoja? No ja sa znova teraz trošku vrátim k tomu nášmu klubu. My máme v klube mentálneho kouča, čo som tiež ešte neviem, čo je v Maďarsku samozrejmosťou. Myslím, že ani moc nie, ale máme fakt, že čo som počul veľmi uznávaného mentálneho kouča, s ktorým máme, dá sa povedať, každý týždeň sedenia, či už skupinovo, alebo teda jednotlivci. Takže môžem povedať, že aj on mi v istých smeroch dosť pomohol, tie jeho rozhovory s ním teda. Nejakú špeciálnu mentálnu prípravu neviem, či mám. Ja jednoducho tých hráčov, všetko sa týka, ono sa snažím skôr tak psychicky prečítať, alebo z tých videí, akože úplne že mentálne. Ale myslím, že v tom je aj tá mentalita na tých videách, lebo takisto napríklad definícia klasického strelca je, že keď zahodí na jednu stranu, hodí na druhú, napríklad na spojek. Takže to je podľa mňa znova taká tá psychickejšia stránka, stále sa sústrediť a vedieť, že ma nemôže nič rozhodiť nejaký lacný gól, lebo bude ďalších x situácií, kde to môžem celé vykryť, že si zostanem jeden lacný, ale chytím tri, ktoré sa normálne nechytajú. No ale myslím si, že patrím k tým kľudnejším zase gólmanom, že nie som skôr taký, čo húči po obrane, kope do tyčiek a neviem čo podobné. Že ja sa snažím vlastne udržať v tom pokoji, čo som si vlastne videl ešte dávno od toho Darka Staniča, čo bol vynikajúci brankár. Teraz myslím, že si žije svoje sen, nachytáva futsal. A to som nám vždy veľmi obdivoval, ako je, on nič nedokáže rozhodiť, ako je kľudný, či už dostane gola, alebo proste chytí. A samozrejme tie stavy tranzu sú, keď už fakt, že sa darí a keď je hlavne plná hala a milión ľudí, tak ten stav tranzu je a to už sa nedá netešiť. A to už ďalej všetko prirodzene. Dokážeš sa vyhecovať vo svojom výkone a ideš na 100%, aj vtedy, keď tá hala nie je plná, keď sa nedarí, keď sú tam nejaké rušivé vplyvy, keď po teba hádžu 5 korunáčky, ako som sa dočítal v minulosti, hádzali po Mesiarikovi v Trnave. Dokážeš sa koncentrovať? No, napríklad to Maďarsku som mal výhodu, že aj keď po mne kričali všetko možné, tak som vôbec nerozumel na začiatku, čo viem, že sa mi potom chalani sa ma pýtali, či mi to nevadí, hovorím, že však ja tak nerozumiem, že mi to je úplne jedno. A na to si človek zvykne, to už musím povedať, že už možno od takého dorastneckého veku, keď už tu chodilo celkom, dá sa povedať, dosť ľudí na tie pomery, už na dorastnecké zápasy alebo na prvoligové, už vtedy sme sa všetko počulo nielen tu alebo na Slovensku z tribún. A to si človek zvykne, to je proste, je to tak a nie je vôbec dôležité, či tam je 1000 ľudí, samozrejme vždy to pomôže, ale ten človek sa musí sústrediť na ten svoj výkon. A aj keď tam sú, aj keď tam nie sú, proste vždy ostane na konci iba lopta a ja.
a už to musím vyriešiť iba a nepomôžu mi ani fanúšikovia v tom smere vtedy, že ju nechytia za mňa. Samozrejme, je to obrovská podpora, keď tam sú a neskutočne nám to pomáha. Ale stále vrajem, ostane to vždy iba medzi mnou a to lopto. Čo pre teba predstavuje väčšiu výhodu hádzanej? Že si sa dostal tam, kam si sa dostal. Je to talent, alebo je to tvrdá práca a ochota na sebe pracovať? Kam sa radíš z týchto dvoch ty? Tak ja neviem, sa ťažko hodnotí, či som mal nejaký veľký talent alebo tou prácou. No pracovať som určite pracoval veľa. Mama mi ešte doteraz hovorí, že stále nechápe ako ja, človek, ktorý spával, kedy sa dalo, som nikdy nemal problém stať na tréning. Vždy, keď bol tréning, tak jednoducho vždy som bol na nohách a išiel som. Ja sa dokonca raz pamätám môj rekord, keď som mal raz 5 tréningov za deň, lebo som trénoval so všetkými kategóriami vlastne, čo som mohol. A jedni sa rozhodli ten deň, že majú trojfázovku a druhý majú dvojfázovku a vlastne vždy vlastne prišiel domov, zhodil tášku, menil veci a išiel som naspäť. Takže tá práca tomu určite nechybala. Bez tej práce by to určite nešlo, lebo poznáme x talentov, ktorí vlastne teraz nie sú možno ani tam, kde mohli byť a mali obrovské talenty a väčšie ako ďalších x hráčov, ale jednoducho tí hráči ich predbehli v tom, že proste na sebe makali. Takže to makanie tam musí byť a či už ten talent, možno to ide aj bez talentu. Tá drina je drina a keď človek proste po niečom ide a maká každý deň, tak sa to určite dosiahnuť. Jak musí to byť neskutočný pocit sa postaviť za tú obranu a snažiť sa vykryť, vyraziť lopty letiace 100 km a viac za hodinu. A vo futbale sa hovorí, že dobre umiestnená penálta sa nedá chytiť. Dá sa v hádzanej chytiť dobre umiestnená sedmička? Ja si myslím, že sa dá, lebo je to veľmi, veľmi veľa o tom, o tej práci s tým videom, lebo každý ten hráč samozrejme má svoju obľúbenú strelu, má znova aj tá psychika znova do toho zapadá. Veľmi veľa hráčov má obľúbenú strelu pod tlakom, keď je vyrovnaný zápas, keď je uvoľnený zápas, keď vie, že vyhrajú o 10 hodín, niečo úplne iné, ako keď je remíza za 2 minúty do konca. To je úplne pochopiteľné. Takže určite, keď človek viac prihliada na takéto všelijaké veci, tak sa dajú chytiť aj sedmičky na základe takýchto princípov. Čo som počul, napríklad Matias Andersson bol v tomto neuveriteľný fanatik a trávil neskutočné hodiny nad videom, mal plné štosy doma a rozpísaný každým jedným hráčom, ktorý si dokonca všimal aj v ktorej minúte, kto čo hádže a koľká je tu strela a podobné veci. Nechápem, ako musím mať hlavu, aby si to všetko zapamätal. A dokonca fakt som počul takú historku s ním, že povedal nejakému hráču, že teraz mi nechaj hodiť hlavu z povyklou, viem, kam to pôjde, ten hráč vystrelil, keď to dvoch rúk, lebo tam celý sedel. Lebo proste vedel, kam to pôjde a to už je pre mňa úplne iný level a to preto bol Matias Andersson tam, kde bol. Koľko takých šanónov máš ty vo svojej izbe? Ja sa pripravím od zápasu k zápasu. Úprimne, možno Matias Andersson hral fakt proti hráčom z celého sveta. Hral Bundesligu, kde sa hráči točia fakt na báze pol roka, že prichádzajú, odchádzajú noví hráči. Odkedy som vlastne vonku, tak samozrejme tiež sa musím pocitiť pripravovať na každý jeden zápas, ale napríklad na domácej scéne to bolo tak, že Slovenská liga málo kedy je obohatená od nejakého zahraničného hráča, alebo čo, keď odmyslíme Tatran Prešov, tak dá sa povedať, že hráči točia medzi klubmi tu. Takže tam už to pomaličky upadávalo, ale samozrejme aj na reprezentačnej úrovni, teraz už aj v Maďarsku, tak proste tomu videu stále musím venovať viac a viac času. Spomínal si viacero hádzanárskych vzorov. Máš vzor aj z inej oblasti života, ktorý ťa inšpiruje, motivuje? Či to je už iný známy športovec, alebo z inej oblasti životnej, alebo bežní ľudia z rodiny? Myslím, že nejako vzory aj, čo sa týka tých športových, tak som spomínal v istých rozhovoroch, že nemal som nejakú konkrétnu jednu osobu. A myslím, že neviem, nie som ani nejaký tých zástanca, že mal byť niekto, že ja chcem byť ako on. Dá sa samozrejme veľa vecí od neho pochytiť, od niekoho viac vecí, od niekoho menej, od niekoho možno nič radšej. Ale treba si vybrať podľa mňa z každého človeka to, čo sa mu ľúbi a učiť sa vlastne od všetkých ľudí, ktorí majú vlastne tomu človeku čo dať. Ďakujem. V každom rozhovore, ktorý som ja zachytil, si so svojou snúbenicou Majkou Kostolanskou, mimochodom slovenskou volejbalistkou roka 2019, vyjadrujete veľmi pekne podporu. Mňa by zaujímalo, či je výhodou pre teba žiť s profesionálnou športovkyňou. Tak to si veľa ľudí možno predstavuje, že ako je to musí byť super, že sme spolu v Budapešti, ráno odstredujeme si jeden tréning a potom môžeme byť celý deň spolu a neviem čo, ale ono je to v niektorých fázach veľmi ťažké, lebo my prakticky tie tréningy sa nám absolútne nekryjú časy, že ja ráno odídem na tréning, prídem z tréningu, vtedy je Majka zrovna na tréningu,
potom prídeme, najeme sa trochu toho oddychu, potom zase ja odídem, prídem z tréningu, Majka je na tréningu stále, príde večer o 9 a obidvaja zničení po celom dni, takže je to ťažké celé sklbiť. Ďalšia vec, konečne človeku odpadne nejaký zápas alebo sa presunie na stredu a má voľný víkend a možno si povie, že super, môžeme niekam ísť, ale samozrejme tomu druhému zápas neodpadne, to muselo byť veľká náhoda, takže my veľa nejakých voľných víkendov alebo také nemáme. Ale tak určite my sme spolu hlavne veľmi šťastní, že sme v Budapešti, že si môžeme byť spolu v jednom meste. No a to je pre nás vlastne momentálne taká priorita, že to je taká najväčšia výhoda, ale možno keby poviem, že nemám športovkyňu, priateľku, tak samozrejme práce a neviem, venovať sa možno každý rok, dva, tri inej práci, keď ja budem cestovať, alebo keď ďalší jazyk sa učí, lebo samozrejme nedá sa robiť práca bez nejakých jazykov, keď nechce robiť nejakú upratovačku, niečo podobné, to samozrejme nezhadzujem vôbec prácu upratovačky. To je taktiež poctivá práca, ale predsa len, no je to vo veľa smeroch určite lepšie, ale je to aj ťažšie. Mne sa veľmi páči, aký nie ste sebecký, aj Majka, keď v nejakom rozhovore spomínala, ako sa bude zariadovať v otázkach svojej ďalšej kariéry, tak vždy vyslovila teda tú myšlienku, že bude brať ohľad na teba a na tvoju nejakú ďalšiu kariéru. Všimli sme si, že počas tvojho zranenia a počas posledných mesiacov sme ťa mohli počuť aj ako spolukomentátora v televíznej relácii, alebo teda v televíznom kanáli. Ako si sa cítil za mikrofónom? Aká to bola skúsenosť pre teba? No ja sa musím priznať na úvod, že to bol asi moja jediná mimohazenárska skúsenosť, čo sa týka nejakej inej takejto činnosti pracovitej, lebo aj keď som bol teda mladší a chcel som aj ísť, mal som aktivitu, že chcem ísť na nejakú brigádu, si nejaké peniaze zarobiť, teda, aby som mal, tak mne rodičia povedali vždy vtedy, že si ešte mladý, že narobíš sa v živote dosť. Takže vlastne to tiež hovorí o tom, že som mal od začiatku vynikajúce zázemie a mohol som sa venovať tej hádzanej a nemusel som možno na úkor toho voľného času, počas ktorého som určite veľa venoval športu v tom voľnom čase, tak som sa vôbec nemusel za nejako ohliadať. Druhá časť otázky, ja by som pravdu povedal, momentálne som zabudol. Ako si sa za mikrofónom cítil? Aha, za tým mikrofónom. No, bola to veľmi príjemná skúsenosť. Ja som sa toho trošku bal. Veľká výhoda bola, že som komentoval zrovna zápasy Segedu a Vesperu v Lige majstrov, takže dá sa povedať, že polka prípravy mi odpadlo, vôbec som sa nemusel ani pripravať, lebo ich poznám z ligy a poznal som ich mená a už aj podľa pohybu som vedel, kto to je, nemusel som to nejako špecifickejšie identifikovať. Ale určite, ako som povedal aj teda Peťovi Štefancovi, ktorý mi túto príležitosť dal, že či by som strasti nespolu komentoval, tak veľmi rád to niekedy zopakujem a som rád, že som mal aj pár pozitívnych ohlasov, že bolo vidno, že vlastne z toho hádzanú žijem a že teda som dokázal nejakého diváka trošku obohatiť. Tak určite dáme potom vedieť aj ohlasy na tento podcast, či boli rovnako pozitívne a verím tomu, že áno. Ideme do finále. Našim hosťom je stále slovenský hádzaner roka 2019 Marian Žernovič. Žerko, prečo by sa malo športu chtivé dieťa upísať práve športu, ktorý robíš ty, ktorý ťa dostal na Vyslone, vďaka ktorému si známy hádzanej? Čomu vie odovzdať tento šport? Tak prvom rade je to kolektívny šport a celkovo ten kolektív, sme tie deti od malička, každý chce mať kamarátov, každý všetko, každý sa nechce byť doma sám a dívať sa do steny alebo nechce sa prechádzať sám po hore. Takže každý chce byť v kolektíve. Tento šport jednak vám prinesie fakt neskutočnú kopu kamošov a to nehovorím iba o tých spoluhráčoch, ktorých máte tu v klube. To je úplne iný záber. Ja teraz, keď príjem na Slovensko, tak fakt neviem, kam mám skôr ísť, lebo či som hral v Šali, či v Lohovci, všade mi ostalo veľmi veľa priateľov, alebo či z reprezentácie, to sú vlastne chalani z celého Slovenska. Takže sa týka tohto, je to úplne neskutočné. Neviem, ani fakt si neviem, môžem predstaviť, že keby ten šport nehrávam, že by som tých chalanov nepoznal, som veľmi rád, že som každého jedno z nich spoznať mohol. Ďalšia vec, no, ako hádzaná už konkrétne šport, není nejako, ja si myslím, aspoň na teda za našich čas nebola nejako moc finančne náročná. Človek si zoberie jedny tenisky, loptu a môže hrať hádzanú. Môže si hádzať na bránku dole na ihrisku, môže teda ísť do haly, keď zaplatí možno nejaké členské a neveľké. Takže sa týka nejakých iných kolektívnych športov ako hokej alebo možno vo futbale. Vo futbale takisto samozrejme nie sú nejaké veľké náklady, ale futbal je zase masový šport, to je zase nejaká úplná iná téma. Takže nie je to finančne náročný šport, veľa kámošov a ja by som tu hádzanú za nič nemenil momentálne. Ďakujem. Napriek tomu, že máš za sebou jeden z najlepších, ak nie vôbec najlepší športový rok svojho života, je niečo, čo by si odporúčil samému sebe
urobiť inak a dajme tomu lepšie, keby si mal o 10 rokov menej? Ani nie. Vieš čo, ja ti poviem tak, že nás jednak aj psychok naučil dívať sa vždy iba dopredu. Takže v prvom rade, ja, ale keď sa teda už mám obzrieť za tým, čo bolo, tak ja neľutujem ani jedného kroku, čo som spravil. Či už keď som podpísal som mu tu v Povazkej Bystrici, bolo tu výborný mančaft, výborný kolektív, ja som tu bol spokojný, len samozrejme, ak som povedal, trošku mi chýbala tá minutáž. Ďalší krok bol ten Lohovec, ktorý takisto 5,5 krásnych rokov, ako už som spomínal, tiež by som za nič nevymenil, určite tam s takými chlapcami som sa stretol už v tom takom nízkom veku, som tam hral s Peťom Dudášom, s Ľubom Durišom, fakt vynikajúci hráči, Duško Oliar v bráne, takže pre mňa chalani, ktorých som tu pozeral z tribún, to zrazu sa stali mojimi spoluhráčmi. Potom z takých tých všelijakých dôvodov, ktoré už pár dní dozadu boli možno medializované, som odišiel na pol roka do Šale, kde znova, kde som zahral s Ferom Šulcom, ktorého v Maďarsku uznávajú, takže to je pre jeden obrovský hráč a ja som mal tú čest s ním zahrať, bol tam Paolo Polakovič, Jerry Mažar a proste ľudia, ktorí majú neskutočné skúsenosti a každý jeden ten krok hovorím, že nemám ho prečo lutovať, lebo nemôžem vedieť, že či keby napríklad nejdem, poviem napríklad do Hlovca, ale idem do Bratislavy, tak neviem, či by tam bolo lepšie alebo horšie a keď viem, že neľutujem z nič z toho, čo sa stalo, že mi som tam cítil dobre, tak ja to vôbec nemám dôvod meniť. A takisto teraz vo Ferencvárosi. Takisto predložili sme tam zmluvu, už vlastne dá sa povedať, druhýkrát som tam predložil zmluvu a boli aj iné možnosti, mohol som ísť aj inám, ale nemám dôvod zatiaľ to odchádzať. Brankárska legenda Rišo Štocho chytal až cez svoju 40-ku. Ty máš aktuálne 28, pričom brankári dozrievajú až po 30-ke. Napriek tomu, máš už teraz nejakú predstavu, keď raz zavesíš svoje tenisky na klinec, čomu by sa rád venoval po ukončení profesionálnej kariéry hadzárskeho brankára? No, pravdu povedať, ja by som veľmi chcel ostať prihádzaný, čo sa týka minimálne ako nejaký tréner brankárov, lebo ako som povedal, mňa to veľmi baví a keď človek niečo robí, dá sa povedať, keby skončí, ja neviem, o 10 rokov, tak by to bolo nejakých cca 30 rokov, keď rátam aj od mladších žiakov, čo som teda vykonával hádzanú, tak by mi to bolo ľúto len tak hodiť celé do koša, všetky tie skúsenosti, čo som nabral, aby som to nikomu neodovzdal, teda ja dúfam, že ešte nejaké teda za tú moju ďalšiu kariéru naberem. A neviem, nejako by som si na to aj trochu veril a videl by som sa v tom, že tých chlapcov trošku vychovávať, usmerňovať, lebo mal som to šťastie, že som sa veľakrát rozprával s dobrými tromi brankárov, ktorí mi povedali vlastne, ako to má fungovať a viem si to predstaviť, že ako by to celé malo ísť. Takže toto, ale dobre viem, aká je to situácia, že to asi tak ľahko nepôjde, že budem nejaký profesionálny tréner brankárov, takže určite sa budem musieť pozrieť aj po niečom inom, ale na to mám ešte čas, dúfam, že ešte mi to zdravie vydrží a ešte sa udržím dlhšie ako aktívny hráč. Na začiatok júla tohto roka ste spolu so slovenskou volejbalovou reprezentantkou, ako už som spomínal, volejbalistkou roka 2019 Majkou Kostelánskou, ohlásili slovenskú športovú svadbu roka. Uskutoční sa táto svadba? Tešíte sa? Viem, že slovenská hádzanárka roka svoju svadbu, ktorú plánovala na tento rok, tak odložila na budúci rok. Vaša sa uskutoční? Môžeme sa tešiť? Tak uvidíme. Je to všetko v takom štádiu, ako všetko teraz. Nikto nič nevie, uvidíme, ako sa teda bude vyvíjať celá tá situácia okolo korony. My by sme to veľmi chceli teda teraz, keď už máme veľa vecí naplánovaných a nechceme za nič odkladať o rok. My sa určite tešíme, no stále hovoríme to také polotešenie, lebo vôbec nevieme, či to vôbec bude, či vlastne všetci tí ľudia, ktorí sme chceli, aby prišli, budú môcť pricestovať. Už máme avizo od už niekoľkých kamarátov, že jednak sa im nechce môcť do tej dvojtyžnovej karantény, respektíve ešte chceme ju prácu, tak nepôjdu do dvojtyžnovej karantény kvôli tomu, aby boli na svadbe. Takže to by nám bolo určite ľúto. Ale tak stále veríme, že do 4. júla už to tu bude v poriadku, však vidíme tie čísla, aké sú a tak veríme, že to bude. Verme tomu, že sa teda všetko podarí a 4. júla v Podskalí svadba bude. Z kuloárnych informácií sme sa dozvedeli, že celú svadbu vlastne vo svojej podstate riadi Majka a tvoja de facto jediná podmienka v rámci organizácie svadby je, aby na nej bolo sushi. Čím ťa uchvátilo toto japonské jedlo natoľko, že nemôže chýbať ani na tejto významnej udalosti? Tak je to významná udalosť a teda celý ten večer teda musí byť tip-top, jak sa hovorí. A pre mňa je ďalšia vec, ako už predtým som spomínal, že sa, no nespomínal, ale je to, bolo to zrejme z toho, z tej mojej možno nadvahy a do všetkého, že sa veľmi rád dobre najem
A pre mňa to teda je, jak si povedal, že to je možno moje najobľúbenejšie jedlo. Takže chcem, aby to celé vlastne zapadalo do toho, že to bude všetko tip-top, bude to všetko super a k tomu patrí aj to moje obľúbené jedlo. A strašne ma v tom uchvátilo, keď už teda to, že to je asi jediné jedlo, ktoré, na ktorého chuť som prichádzal. Že na prvé 2-3 razy mi nejako extra vôbec nechutilo a potom, ja neviem, na 4-5 som už čakal iba, keď budem z na suši a to čakám aj teraz. A vie ho aj Majka urobiť doma? No nevie ho robiť ani Majka, ani ja. Majka ho nemá rada, takže ona ho nemá nejaký dôvod variť. Možno kvôli mne, ale je to veľmi ťažké a neviem, no... Vždy si rád vychutnám samozrejme v tých nejakých sushi baroch, kde to vedia fakt výborne pripraviť, čak nie je to na každodennej báze, že by som ja chodil po sushi baroch a nič iné nejedol, ale na nejaké sviatky napríklad, na meniny, nechcem nejaký darček, ale radšej sa pojem Robert nájsť na nejaké sushi. Zlé jazyky hovoria, že najlepší cukrár vo vašej rodine je Žernovič starší, tvoj otec. Bude pripravovať svadobnú tortu a svadobné koláče on? nie, toto... To takú veľkú trubu nemáme doma, my chceme mať veľkú svadbu a keby to malo to celé variť, tak by sa zbláznil dovtedy, ale máš pravdu, áno, peče veľmi vynikajúco, aj keď my teraz sa snažíme teda tú stravu trošku mať upravenú a nejaké sa tým cukrom trochu vyhýbať, ale veľmi ťažké teraz, keď sme doma a prídeme k našim na návštevu, veľmi ťažké tomu koláču odolať. Žerko, posledná otázka. Náš podcast sa volá Výkroč. Otázku, ktorú ti teraz položím, pokladáme každému nášmu hosťovi. Čo je tvojim vykročením do nového dňa? Máš nejaký svoj stály obľúbený ranný rituál, obľúbené jedlo, cvik, prípadne hudbu, všetko veci, ktoré ťa naladia do nového dňa, opakuješ ich každý deň? Nejaký úplne špecifický rituál by som to nenazval, samozrejme po nejakej, u každého samozrejme ránnej hygiene. Jediné, čo tak u mňa možno tkvie, je to, že si vždy ráno tak v hlave prejde, že čo mám celý ten deň spraviť, aby som teda bol na všetko teda pripravený, čo sa týka tréningov, že nestane sa mi, že zrazu, ja neviem, sa idem, robím nejakú činnosť a potom spomínam, že ježiš, tréning, že mal by som byť oddychnutý, že toto by som nemal robiť. Jednoducho už ráno viem, že čo chcem ten deň spraviť, kam sa chcem ten deň možno nejaký krôčik posunúť. Takže možno toto by som odporúčil. Pýtal sa na odporúčanie, že? Čiže niekomu odporúčam. Áno, tak toto by som možno teda odporúčil tým športovcom, teda mladým, že tiež nevstať a nešaliť a všetko, možno keď mám ten tréning si aj niekedy trochu oddychnúť, alebo čo, aby ten tréning mohli otrvať na 100% a potom vlastne, keď napríklad sobotu nedeľu si môžu tú zábavu užiť. Milí poslucháči, tak toto bol Marián Žernovič, slovenský hádzanár roka 2019. Ďakujeme, Žerko, za rozhovor, želáme ešte veľa hádzanárskych úspechov, prajeme vydarený vstup do manželstva. A nech je tvoj príbeh úspešného športovca inšpiráciou pre všetkých našich poslucháčov. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Pekný deň všetkým.